Ahojte, ja vás tu dnes vítam. Dnes vám pripravím výklad pre levov na mesiac október, čo vás čaká a čo vás neminie. Najskôr by som sa vám všetkým chcela veľmi pekne poďakovať za každý odber, za každý váš like, za každý jeden komentár, za každú jednu reakciu, spätnú väzbu. Naozaj veľmi ďakujem, veľmi si to vážim. Osobné výklady si môžete objednávať na e-maily, ktorý je vždy uvedený pod videom. Je to andy.tarot@gmail.com, kde sa na vás teším. Takže poďme na to, čo čaká levov na mesiac október. Takže lev, mesiac október. Čaká levíkov na mesiac október. Takže lev na mesiac október. Wow. Takže milí levy, čo vás tu čaká v októbri. Takže vo vzťahovej rovine vnímam kráľovna diskov, to je kráľovna. Kráľoviem by som povedala, taká tá žena, ktorá má všetko, hej. Po vzťahovej úrovni v tomto mesiaci to naozaj bude veľmi pekné, veľmi pokojné obdobie, ktoré bude prijať vašej láske a nezadaným sem ide partner, či už partnerka, pani otočte si, ktorý naozaj bude veľmi rozhodný, alebo tá žena bude veľmi rozhodná, plná citov. To je človek, ktorý vám má čo ponúknuť, hej, s takým tým srdiečkom na dlani, ale aj s rozumom na dlani. Tak by som definovala tú kráľovnu diskov, hej. Ide vám tu aj také spoločenské stretnutie, či už niekam spolu pôjdete sa zabaviť, alebo len tak na nejakú romantickú večeru. Vidím tu naozaj veľmi takú príjemnú atmosféru, že naozaj, kde sa mnohí z vás, levy, sa dozviete veľmi peknú správu.
No. Čo sa týka práce, tam si dávajte veľmi pozor na človeka, s ktorým pracujete. Nie každému sa dá veriť. Je tam veľmi veľa takej tej pretvárky, tej faloše. A pozor by ste si mali hlavne dať, myslím si, že je to žena, na ženu, ktorá vôbec nemá dobré úmysly s vami. Ale vy ste pod ochranou, takže no, máte tu toho nepriateľa. Ale vy ste pod ochranou, máte veľmi, veľmi dobrého ochrancu tento mesiac. No, karta lásky. Naozaj ten mesiac október praje veľmi, veľmi praje vašej láske, ale čo sa týka tej pracovnej oblasti, ako som už spomínala, dajte si pozor na ľudí, s ktorými pracujete, neverte každému, buďte opatrní, aby ste neprišli náhodou o niečo, čo je pre vás veľmi vzácne, hej. Nemyslím tým len peniaze, ale aj povesť, hej. Aby vám tento človek nezničil takú tú vašu povesť, takú prestíž, lebo naozaj vnímam tu veľmi takého až podlého človeka, hej. Skôr mi to ide do takej tej ženskej energie. Taká žena dvoch tvári. Neviem, prečo ma teraz napadlo, že v srdci jed a na jazyku med. Hej, myslím si, že to je to správne. Čo sa týka takých tých vzťahových vecí, naozaj veľmi krásne obdobie, také plné stability. Ten vzťah má naozaj veľmi dobrý potenciál, veľmi dobrý základ. Vy nie ste len partneri, ktorí sa milujú, ale vnímam tu aj takéto kamarátstvo. Pre nezadaných by som povedala, že z kamarátstva sa môže veľmi ľahko stať partner na celý život. Takže ja vám držím všetkým veľmi, veľmi palce. Ďakujem, že ste si ma pozreli a budem sa na vás tešiť na budúce. Ahojte.